Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu javascriptovému tréningu, som v časti expert, v kapitole objekty, čaká ma tu level číslo 3, mám pozdraviť nového pretekára. Je to taký zvláštny zápis, tá funkcia prijíma tri argumenty. Prvým argumentom je funkcia, ale v tej funkcii vidíme slovičko this, takže skôr to bude ako metóda. Metóda je vlastnosť, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Tak nazvem to metóda. Použijem anglický názov, pretože aj ďalšie parametre budú mať anglický názov. Potrebujeme tu sezónu a potrebujeme tu aj meno. V poradí je najskôr meno, nazvem to, ako som už povedal, tým anglickým názvom, a potom tam máme ešte sezóna. Objekt tu nie je žiadny, tak môžem si ten objekt vytvoriť, aby som na tom objekte potom mohol tú funkciu, tú metódu zavolať, a potom budeme vedieť, čo je hodnotou pred his. Takže vrátime výsledok volania tej metódy na nejakom objekte. Len ten objekt ešte nemáme, tak ten objekt nazvem ho pretekár. Si vytvorím. Prvou vlastnosťou bude metóda. Použijem tam rovnaké meno, že metóda bude metóda. Tak v tomto prípade nemusím písať ten text za dvojbodkou. A rovnako budem postupovať aj pri tom mene, takže mi to stačí napísať takto. Nemusím písať tento dlhší spôsob. Takže pretekára mám vytvoreného. No a teraz môžem tú funkciu, tú metódu zavolať. A môžem to dať výsledok toho volania hneď do return, čiže môžem ho vrátiť. Takže pretekár, volám metódu method a zavolám ju s argumentom sezóna. To potrebujem. Dám bodko čiarku. Vyskúšam si to. Všetko je v poriadku. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.